Vitajte pri sledovaní relácie Time Life Management. Zorganizujte si čas, energiu, prácu aj domácnosť a samozrejme nezabudnite ani na seba. Pravdepodobne sa vám už stalo, že ste doma niečo hľadali. Najčastejšie sa s veľkou obľubou zvyknú strácať kľúče, peňaženky, mobilné telefóny. Ale v každej domácnosti je asi milión vecí, ktoré zrovna vtedy, keď ich potrebujete nájsť, tak niekde záhadne zmiznú. V tomto mini dieli Time Life Managementu budeme hovoriť o jednom konkrétnom mini type, ktorý vám môže pomôcť pri riešení takýchto zapeklitých situácií. Ono, teda na jednu stranu, samozrejme to nie je nič tragické, ale niekedy zrovna vtedy, keď potrebujete utekať na autobus alebo potrebujete včas dobehnúť na schôdzku, tak hľadanie zapatrošených kľúčov alebo peňaženky môže byť poriadne nepríjemnou záležitosťou. Guru time managementu David Allen, ale aj mnohí ostatní hovoria o tom, že každá vec v domácnosti by mala mať jedno jediné svoje vlastné miesto. Príde vám to ako logická vec. Keď prichádzate domov do predsiene napríklad, tak položíte kľúče na nejakú poličku alebo na nejaký botník. Pokiaľ kľúče majú stále to isté a jediné miesto, tak prvým krokom, kam sa budete pozerať, keď kľúče budete hľadať, bude práve to konkrétne miesto, kde ste kľúče položili. Rovnako aj peňaženka alebo lepiaca páska, ktorú potrebujete na zalepenie obálky alebo špagát na prebalenie balíka alebo iné ďalšie veci. Pravidlo je teda veľmi jednoduché. Každá vec v domácnosti by mala mať svoje vlastné miesto. Problémy ale vznikajú vtedy, pokiaľ nedokážete takémuto predmetu alebo veci to miesto určiť a napríklad daný objekt ako kľúče, peňaženku alebo mobil neustále presúvate z miesta na miesto bez toho, aby ste ich potom vrátili na to pôvodné miesto. A tu sa opäť dostávame k základnému princípu organizácie, produktivity, práce a vlastne time managementu ako takého. Sebadisciplína. Pokiaľ máte tú sebadisciplínu, že dokážete predmety dennej potreby, ktoré pravidelne používate a pri ktorých hľadaní máte problémy odkladať na to pravé a jediné miesto, tak v takom prípade, keď to zvládnete, máte vyhraté. Pokiaľ vám ale sebadisciplína chýba, tak samozrejme nebudete dôslední a nebudete schopní nechávať predmety, ktoré strácate, ale ktoré hľadáte na jednom jedinom mieste. Teda kľúče napríklad na poličke na botníku, peňaženku na svojom pracovnom stole a tak ďalej a tak ďalej. Takže myslím, že toto veľmi jednoduché, možno by sme mohli povedať až primitívne pravidlo. Ja osobne ho veľmi úspešne používam a naozaj mi ušetrí množstvo času. Dokonca až do takej miery, že viem takmer po slepiačke alebo cez telefón navigovať, povedzme manželku, aby mi našla tú a tú vec, aj keď doma nie som, pretože viem, že presne na tomto istom mieste sa tá vec bude nachádzať. Chce to trošku cviku, trošku sebadisciplínu, ale verte, že vám to ušetrí veľmi veľa času. No a pri aplikovaní tohto jednoduchého pravidla, každá vec má svoje vlastné miesto, vám zatiaľ držím palce. No a pokiaľ by ste mali nejaké skúsenosti s touto technikou, s touto stratégiou, či už pozitívne alebo negatívne, tak budem veľmi rád, keď sa o svoje skúsenosti podelíte aj s ostatnými divákmi alebo čitateľmi blogu, prípadne tohto videa v komentároch pod týmto videom. No a samozrejme, budem takisto veľmi rád, keď video budete zdieľať, prípadne ho posuniete vašim známym kolegom, kamarátom, ktorých by táto téma mohla zaujímať. Zatiaľ je to všetko, majte sa.